Ahoj a ja vás vítam u dnešného videa a v dnešnom videu vlastne bude ukázanie obrázku, lebo som sa prihlásila do súťaže LPS Natalie, odkaz na kanál budete mať dole v popisku a vlastne sme mohli nakresliť viac obrázkov LPS, ale ja som nakreslila iba jedného a dúfam, že sa ti bude páčiť. Tak poďme na obrázok. A ešte chcem pripomenúť, že LPS Tamča je tiež začiatočnička tak ako ja a dobrá youtuberka LPS. Tak by ste určite, chcem, aby ste jej dali odber a like aspoň. A jej kanál, odkaz na jej kanál tiež budete mať v popisku. A poďme na to. Obrázok vypadá takto. Dala som si teda na tom veľmi záležať. Som ešte napísala kokršpanie. A asi neviem, že či sa to tak kokršpanie píše. Ale tak toto ešte vypadá. Dobre si ho prezri. A tak teda dúfam, že sa ti môj obrázok páčil, čo som ti nakreslila do súťaže. A prosím, jak by si bola taká milá LPS Natalie, tak by si mi do komentárov mohla napísať, že či si toto video videla, alebo nie. A toto by bolo všetko z dnešného videa, také krátke, len ukázanie obrázku. A ak sa vám toto videjko páčilo, určite nezapomnite dať like, odber a nejaký ten pekný komentík. A uvidíme sa na budúce. Tak ahojte!